Vitajte na mojom kanáli, kde ožíva história druhej svetovej vojny. Toto nie je len príbeh o tankoch, bitkách a veľkých generáloch. Toto je príbeh o ľuďoch, ich odvahe, rozhodnutiach a osudoch, ktoré formovali svet, v ktorom dnes žijeme. Vo videách vás prevedieme najvýznamnejšími udalosťami tejto vojny, od tragických okamihov až po fascinujúce zaujímavosti, ktoré často zostávajú nepovšimnuté. Dozviete sa o tajných operáciách, unikátnych strojoch, osudoch Łodinov a hrôzach, ktoré nesmieme zabudnúť. Na tomto kanáli nájdete fakty podložené historickými prameňmi, ale aj príbehy, ktoré vám rozšíria pohľad na druhú svetovú vojnu. Každý detail, každé video je vytvorené s cieľom priblížiť vám históriu tak, aby bola nielen poučná, ale aj pútavá. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, pretože spolu preskúmame svet, ktorý aj dnes rezonuje v našej minulosti. Druhá svetová vojna bola viac než len konflikt. Bol to príbeh ľudstva. A ten príbeh začína práve tu. Prihláste sa na odber a objavte históriu so mnou.